Vitajte pri podcaste Marketingové tajomstvá s Veron a Tami. Marketingový podcast pre majiteľov firiem, ktorí si doprajete ku šálke obľúbeného nápoja každý týždeň. Odpalilo mi Dekel video z jednej konkrétnej pražskej mestskej časti. Normálne štát mi odpalil Dekel, alebo konkrétne starosta tejto mestskej časti, ktorý urobil hrozne funny video na sociálnych sieťach a tým videom predstavoval to, že majú nové plastové koše tejto konkrétnej mestskej časti, ale pozor, lebo tie plastové koše sú tlačené na 3D tlačiarniach. To znamená, že normálne zapojili ako keby technológiu, vyrátali si, že ich to bude stať oveľa menej ako klasické plastové koše, že tie koše sú trvácnejšie, odolnejšie, menej stoja na výrobu a potom sú ako keby aj udržateľné tým, že sa ľahšie zlikvidujú ako ten konkrétny plast, ktorý je, lebo ten plast je rozložiteľný. Mne sa to veľmi páčilo, že je to ako keby že tak pokrokové, že mestská časť premýšľa nad tým, nielen nad tým, že potrebujeme obnoviť plastové koše, urobíme nejaké verejné obstarávanie, vy sa nám sem prihláste a ideme tak tradične, ako to vždy tak býva, že to, čo sme tu mali 50 rokov, tak to urobme aj ďalej, lebo to je najjednoduchšia možná varianta. Nie, tak oni si povedali. A neviem, či vieš, v Čechách je taká jedna firma, oni sa volajú Prúša, taká rodinná firma a oni vyrábajú 3D tlačiarne. Takže oni sa s nimi ako keby spojili a normálne v tom videu je aj vidno, ako sú tie 3D tlačiarne jedna vedľa druhej a ako tlačia tie koše. A je to hrozne pekné celé a hlavne je za tým naozaj tá pointa toho, že tie koše, ktoré oni majú, tak sú pevné, odolné a nízkonákladové. Takže naozaj, že všetko, čo potrebuješ, všetko v tom máš, ešte aj podporujú domácu produkciu, lebo to je celé vytvorené vlastne tam a vytlačené v tých Čechách. A ja dúfam, že čím ďalej, tým viac ako keby aj takto mestských častí, alebo vôbec aj štátnych inštitúcií, alebo možno aj podnikateľských, sa bude obzerať po nových technológiách, nových možnostiach a nebudeme len zaseknutí v tom, že doteraz sa to robilo takto, poďme to takto robiť aj ďalej. A ak toto dokáže urobiť naozaj štátna inštitúcia, tak nevidím dôvod, prečo by sme to nemohli robiť vo väčšej miere aj my ako vôbec spoločnosť, ako podnikatelia, ako aj malí živnostníci, alebo aj ako tej mestskej časti, prípadne ako celé mesta. To je veľká inšpirácia, fakt, že tlieskam. Technologický pokrok sa využíva na blaho, na zníženie nákladov, ešte aj podporu domáceho produkčného tímu, firiem, takže skvelé. Ja možno, že tiež nadviažem môjim odpáleným Deklom, ale týka sa to tiež Čiech, pretože oni organizovali týždeň pre digitálne Česko a bolo tam nesmierne veľa prednášok, ktoré sa týkali aj rôznych inovácií, technických vynovení alebo možnosti využívania AI aj v štátnej správe, aj v bežnom živote občana a tak ďalej. Takže ja som bola pozvaná prednášať konkrétne od profesora z Univerzity Tomáša Bati v Zlíne na tému, a to je taká časť odborníci z praxe, a na tému práve umelej inteligencie a toho, ako môžu podnikateľom uľahčovať život a urýchľovať tie práce, ktoré vykonávajú. Takže tá prednáška bola skvelá. Otázky boli až pod kožu, takže bolo jasné a vidieť, že naozaj, že sa vyznajú. Boli tam aj študenti, aj široká verejnosť, že sa vyznajú vlastne v téme, že vôbec to nie je nič nové. A v tomto musím pochváliť bratov Čechov, že sa zaujímajú, aj podporujú takéto aktivity, aj sa edukujú, aj školia, aj v podstate to množstvo prednášok bolo úžasných. Ale jedna z vecí, ktorá zaujala, a keď som sa na konci aj pýtala, že aké insighty si z danej prednášky odnášajú, tak je niečo, čo napríklad ja som brala, že je to bežné a normálne, ale musím povedať, že im to odpalilo Dekel. A my sme sa bavili konkrétne veľmi z rýchlika, lebo tá prednáška inak je aj u mňa v odberovej zóne na Instaranejky, na Buy Me a Coffee, tak ak tam nie ste, alebo chcete si ju pozrieť celú, tak si ju môžete pozrieť práve tam. Ale bavili sme sa o takzvanom digitálnom avatári, ktorého môžeš vytvoriť vďaka HeyGen. Ja som si takéhoto avatára vytvorila a hlavne som bola motivovaná tým, že som mala hlasovú indispozíciu. To znamená, že bola som dohodnutá na túto prednášku a deň predtým som zistila, že ja chrčím, nezle rozumieť, huhnem a to vieš, ešte Češi nebudú dobre rozumieť slovensky. Takže ešte do toho, keď sa primieša môj ruský prízvuk a zahuhňaný hlas a budem kašľať a sopliť, že čo v takom prípade, že keď mi to nevidie. Takže som si naklonovala avatára digitálneho na HeyGen a pre istotu nejakú časť prednášky som si povedala, že a čo kebyže časť prednášky bude rozprávať avatar proste hlasom. Tam stačí 2-minútové video,
ktoré poskytneš HeyGen a on vlastne vie dotvoriť už potom na základe textu, ktorý mu dáš celú aj s gestikuláciou. Mimika sa zlepšuje, stále ja to tam vidím, že to nie som ja, ale ľudia, ktorí ma nepoznajú alebo pravidelne nesledujú, možno by mali problém zistiť, že či toto video nahrávala Tami alebo môj digitálny avatar. A trochu sme sa tým pádom začali baviť aj o tom nebezpečenstve toho, že ako to, že teraz v podstate existuje môj digitálny avatar a môže rozprávať na priestoroch internetu čokoľvek, čo sa mu zadá. Musím povedať, pri HeyGen je tam overenie toho, že si to ty, to znamená, že je tam check hlasu aj kamery real life, takže dá sa, samozrejme, že proste sú na to mechaniky. A keď sme sa bavili o nebezpečenstvách, ktoré súvisia, lebo toto ešte raz, HeyGen je nástroj a on sa dá použiť na pozitívne zmeny v spoločnosti alebo zefektívnenie, napríklad škálovateľnosť osobnej značky je neskutočná. Zober si, že ty potrebuješ odborníka natočiť 2 minúty a ty potom vieš z toho videa generovať tisíce videí na sociálnych sieťach, v online, na webky a tak ďalej. Že škálovateľnosť osobnej značky nikdy nebola jednoduchšia, pretože väčšinou osobné značky nemajú čas, možno si nájdu tých 5 minút, aby si ich nahrala decit a potom si že rob mi sociálne siete, takže takýmto štýlom. Ale HeyGen, alebo toto generovanie avatara digitálneho môže byť nebezpečné v čom? Konkrétne v tom, že sa dá zneužiť. A ja som uviedla jeden príklad bežného podvodu, dúfam, že si dáte na to pozor a že budete obozretní. Tento podvod sa vlastne robí z vášho hlasu, ktorý je zachytený, a to je jedno, či hacknutím vašej simky, či zachytením vášho hovoru, alebo z nejakej hlasovej správy, alebo z videa na sociálnej sieti. Čiže ako keby váš hlas sa dá sklonovať a teraz si predstavte, že váš hlas telefonuje, akože váš hlas, váš digitálna podobizeň vášho hlasu volá vašej mame a oznamuje, že je v nemocnici po havárii a že potrebuje, aby priniesla peniaze tam a tam. Mama sa prirodzene pýta, že čo to je za číslo, že máte požičané od sestričky, že v tej havárii telefón ostal a tak ďalej. Teraz si viete predstaviť toho rodiča, ktorý ide a zoberá aj posledné, dostaví sa na tú adresu a ešte je ten hlas s ňou komunikuje, pokračuje, že kde ho má nechať, že kde má byť na recepcii a tak ďalej. Takže preberá peniaze a takýmto spôsobom daného človeka alebo obeť ani nenapadne zavolať späť, overiť si to, pretože ako náhle počujete v telefóne hlas vášho dieťaťa, to je reakcia šoková, ledva navnímate veci, len chápete, čo máte urobiť a vy to robíte, že toto sa veľmi široko zneužíva. To je tá negatívna možnosť zneužitia napríklad umelej inteligencie a tam musí prísť naša ľudská inteligencia. A ja som sa podelila tipom, ktorý my máme nastavený s našimi deťmi alebo s našimi blízkymi a volá sa to, že offline heslo. Offline heslo znamená, že my v rodine máme dohodnuté jedno kľúčové slovo, ktoré nie je nikde zaznamenané, nikde dané. Takže v prípade, že do školy príde nejaký ujo za mojim dieťaťom a povie, že vieš čo, zveziem ťa na tréning, poď, že mamina ma poslala, tak jeho úlohou je sa spýtať na heslo. Ak ten človek nepozná heslo, tak musí ostať v bezpečí, musí ostať s dospelými, môže sa to udiať kdekoľvek. Rovnako to platí pre telefonický kontakt. Ak vám volá niekto, koho rozpoznávate, poznáte, a nepozná heslo, vy sa ho pýtate na heslo, povedz mi heslo, lebo ak si, tak vieš. A nepozná to heslo, vy skladate, nahlasujete, blokujete a ignorujete tieto správy. My sa dostávame do sveta, kde ešte musíme našim deťom vysvetľovať, ale aj našim rodičom, že vidíš, že som to ja na videu. Počuješ, že je to môj hlas na videu. Počuješ, čo hovorím. Ešte to neznamená, že som to ja. Máme digitálnych avatárov, ktorí sa môžu zneužívať, takže všetko si treba overovať. Pomaly sa skľudniť, zavolať späť, overiť si veci, spýtať sa na heslo, že 2-3 potvrdzovačky potrebujete mať. Takže viacerí mi povedali, že to takéto offlineové hesla, tak my sme vyrastali na Ukrajine, vieš, takže my hovorím, že veľa mojich kamarátov, všetci sme mali hesla. A bolo to prirodzené, lebo deti sa kradli, no vlastne nič nové. Kradli sa z ihrisk, no a väčšinou to bolo také, že počúvaj, že maminka ma posiela, že idem ťa odviesť, alebo idem ťa priviesť a zo školy odchytávali deti. Takže my sme mali vždy hesla, že keď ťa posiela mama, vieš, nebola doba telefónov ani smartfónov, takže keď posiela od mamy, tak musí vedieť heslo a heslo nevie, takže nejdeš za tým človekom. No, tak vieš, ja som tá, čo prežila, takže evidentne mám nejaké nástroje. Ja som sa podelila s niečím, čo bolo v detstve v poriadku a prirodzené a viacerí po prednáškami povedali, že ďakujú za takýto tip, tak som si povedala, že idem sa s vami podeliť týmto tipom, používajte, dohodnite si ešte dnes a heslo je jedna z bežných vecí, ktoré musíte využívať, aj keď vám niekto klope na dvere. To som ešte nikdy nepočula a je to výborný tip.
A je to naozaj niečo, čo môže zachrániť celú situáciu. Zachráni to aj život daného človeka. Aj život toho človeka, nie len tie peniaze, ale naozaj v tých kritických situáciách aj život. A toto je ten paradox, že čo sa týka vývoja AI, 98% prostriedkov na vývoj AI ide do technologického vývoja. Naozaj tam idú miliardy, bilióny, obrovitánske čísla peňazí. Len 2% sú venované tomu, ako eticky s tým AI narábať, ako k nemu pristupovať, ako vzdelávať ľudí, ako k tomu pristupovať. Takže je tam obrovitánsky nepomer a áno, presne sa teraz hlásia ľudia, ktorí hovoria, že áno, dobre, technológia, super, tam napredujeme neskutočne, ale čo tie ostatné veci? Čo naozaj tá morálka? Čo naozaj tá etika? My keď to necháme na tých ľudí, oni si častokrát ani neuvedomia, že robia niečo, čo možno nie je v poriadku z etickej nejakej stránky. Urobím len vtipné video s tvárou niekoho, ale on už si neuvedomí, že niekto to jeho video môže zobrať a potom naozaj zneužiť. Takže o týchto veciach sa strašne málo hovorí a myslím si, že by sa malo začať hovoriť oveľa viac. A som ti veľmi vďačná, že si priniesla túto tému aj do tohoto nášho podcastu, lebo je to podľa mňa veľmi potrebné. Dnes sme sa rozhodli pre takú netradičnú vsúvku do tohoto nášho podcastu, lebo už sme dostali aj niekoľko takých impulzov, že no dobre, tak vy dve robíte toto, tak odporúčte mi napríklad, kto vám strihá ten podcast, ale odporúčte nám, kto vám urobil takúto perfektnú uputávku a tak ďalej, tak my vám dnes teda odporúčime. A za týmto všetkým stojí Michal Fedor, ktorého tu dnes máme so sebou, keďže sme v jeho štúdiu. Ahoj, Michal. Ahojte, je to úplná náhoda, že som tu? Je to úplná náhoda a on hlavne vôbec nevie, že sme sa takto rozhodli ho sem asi dneska prizvať. Ale chceme vám naozaj povedať, že to, ako sa nám podarilo tento podcast robiť a to, že má taký skvelý zvuk, to, že je tak super profesionálne zostrihaný, čo naozaj sme zistili, že nie je úplne štandardom v tomto segmente, tak za to práve môže Michal. A Michal je profesionálny hudobník, špeciálne bubeník, ak sa nemýlim. Dobre hovorím však. Keď budem hovoriť nejakú hlúposť, tak si to tam strihneš potom presne. Tak si to tam potom strihneš, budeš vedieť, že toto sa mi nepáči, tak to tam strihneš. A okrem toho, že učí na škole hru na bicích, tak napríklad robí aj to, že dokáže naučiť hru na bicie aj vaše deti. Alebo vás. Sú aj takí, že starší ľudia. Nemyslím ľudí 50 a viac, ale že či aj nie deti sa chcú učiť na bicie. Áno, a práve na takýchto sa špecializujem. Čo to znamená? Povedz trošku viac. No, tým, že sa špecializujem na bonitnejšiu klientelu, tak chodia ku mne napríklad majitelia firiem sa učiť, chodia ku mne prevádzkari reštaurácií. To znamená, že ja som človek v strednom produktívnom veku a z jedného dňa sa rozhodnem, že sa chcem naučiť hrať na bicie? Áno, nie je s tým žiaden problém. Mám na to priestory, mám na to metodiku a v podstate špecializujem sa na starších ľudí. Učím aj na Britskej medzinárodnej škole, ako si spomínala, tam sa venujem deťom od 6 do 18 rokov, ale v podstate viac ma baví rozprávať sa s dospelým človekom, s ktorým sa vieme rozprávať o matematike serióznejšie a on ho rýchlejšie chápe tú problematiku. Počkaj, o matematike, ale ja som sa chcela naučiť hrať na bicie. No, veď to je iba matematika v praxi. Počkaj, hra na bicie je matematika v praxi? Celková hudba je matematika v praxi. Okay, pre mňa, z môjho pohľadu, z toho, čo o tom viem. Tam mi kýve, že áno a mne to odpalilo dekel, lebo by som si v živote by mi nenapadlo, že hru na bicie mám spájať s matematikou. Akože rozumiem, že tam je nejaký asi ten metronom sa to volá. Super, že si vybrala mňa teraz na toto, lebo toto je niečo, o čom ja neviem, že nič vôbec. Ale dobre. Čiže je to ako keby o matematike, takže tí dospelí ľudia to jednoduchšie a ľahšie chápu ako to 6-ročné dieťa. Hej, dobre tomu rozumiem. Áno, paradoxne, to 6-ročné dieťa to rýchlejšie vykoná fyzicky, lebo ešte nemá také spojenie v mozgu s končatinami vytvorené ako dospelý človek. Čiže dospelému sa to trošku ťažšie vykonáva, ale rýchlejšie to chápe. To znamená, že ak je trpezlivý, tak vie sa jednotlivé veci potom normálne naučiť. Kdežto u dieťaťa, to neviem skrz matematiku vysvetliť, lebo ešte jej nerozumie, tak tam musíme ísť takou skôr hravejšou formou nejakého obkresľovania, že niečo ti predohrám a ty sa to snažíš napodobniť. A ako dlho to trvá naučiť sa hrať na bicie? No mám teraz napríklad takého super študenta, volá sa Michal, má kaviareň Savana na Miletičke a má 50 rokov a rozhodol sa
respektíve dostal na 50-ku bubny a celý život o tom sníval. Navštevuje ma každé 2 týždne, respektíve ja ho navštevujem každé 2 týždne po dobu pol roka a už je schopný zahrať 4-5 skladeb, o ktorých ani nesníval, že sa niekedy bude vedieť vôbec naučiť. Wow, čiže za pol roka dokáže už ako keby sám potom si, samozrejme je tam aj to, že musím chcieť a musím asi aj trénovať. On veľmi chce. Ešte som nevidel tak húževnatého človeka, ktorý by to až tak veľmi túžil potom. No to je super. A teda robíš to formou individuálnych nejakých lekcií, áno? To znamená, že ako sa k tebe môžem vôbec dostať? Máš web stránku? Áno. Firma Marklab mi pripravila web stránku, na ktorej ešte intenzívne pracujeme. No dobre, tak ja toto reklamné okienko poviem za teba. Informácie o Michalovi viete nájsť aj na web stránke, ktorú zo okolností sme mu pomáhali urobiť, keďže sme veľmi dobrí priatelia, takže toto nám takto funguje. Takže na www.fedormichal.sk nájdete informácie o tom, kto je Michal, s akými ľuďmi on hral, komu možno, že pomáha, tiež informácie o týchto individuálnych hodinách. Čiže ak sa chcete naučiť vy, alebo prípadne ak aj vaše dieťa sa chce naučiť hrať na bicie, tak naozaj môžeme Michala odporúčiť, lebo v tom, čo robí, je akože topka na Slovensku. A povedz možno, že s kým hrávaš, alebo s kým si hral. V súčasnosti spolupracujem s Petrom Lipom, Robom Opatovským, s Ľukom, potom máme takú eventovú kapelu Tuzex. Tuzex je úžasná kapela. Bola som síce len na jednom koncerte, ale doteraz na ňo spomínam a musíš mi povedať, kedy znova budete hrať, lebo to bola taká zábava, že to som dávno nezažila. Hrali sme áno v Bukovskom 2.0 a bolo to super, lebo prišlo asi 300 ľudí a vytvorili skvelú atmosféru, no ale ináč sa v podstate špecializujeme na eventy a firemné večierky. Čiže v podstate toto je aj spôsob, ako si hľadáme ďalších potenciálnych klientov, že ideme zahrať verejne vonku. Super, takže na Vianočný večierok, na team building, na nejaký event, na nejaký ples si vás môžeme v podstate tiež ako Tuzex objednať a naozaj ja môžem odporúčiť, že to bola jedna z najlepších zábav, na ktorej som v poslednej dobe bola. 2 speváčky ste tam mali, obidve boli úžasné. Neviem, či náhodou v tom momente aj Zuzana Smatanová s vami jednu pesničku náhodou nehrala. Áno, je to kvôli tomu, že v Tuzexe hrá gitarista od Zuzi Smatanovej. Takže takto ste vy poskladaní krásne. Áno, u nás sa prišla zabaviť v podstate takisto. Áno. Inak je to kapela Doda Dolinku. Tuzex je kapela Doda Dolinku, ktorého tiež pozdravujeme. A ja si spomínam na takú jednu príhodu, ktorá sa s tebou viaže, ktorá naozaj hovorí o tom, že aký typ bubeníka si. A to je práve s tou Janou Kiršner a s tým expom, tuším v Dubaji to bolo, ak si spomínam. Povedz to asi ty, lebo ja to možno, že popletiem, ale pochvál sa, lebo to je niečo, čo mne odpalilo dekel, keď som to počula. Boli sme na expe v Dubaji s Filipom Jančíkom v deň, kedy sa malo promovať Slovensko ako krajina, lebo expo funguje tak, že každá z tých zúčastnených krajín má jeden deň na vlastnú prezentáciu. A vystupovali tam v ten deň 3 slovenské kapely. Bol tam teda Filip, boli tam Billy Barman so Sľukom a bola tam Jana Kiršner. A keďže Emiráty brali COVID dosť vážne, tak každého jedného člena niekoľkokrát kontrolovali a zhodou okolností bubeníkovi od Jany Kiršner zistili, že má COVID a zavreli ho na hotel. Takže oni mali 2 možnosti ten deň a to bolo buď zrušiť koncert alebo zohnať si nového bubeníka. A nejak tak sa tá muzikánska komunita zhodla, že asi ja som ten, čo by to mohlo zvládnuť. Počas prechádzky, neviem, bolo asi 14 hodín, mi zrazu volá manažerka Jany Kiršner, či neviem, taký dobrý, či sa nenaučím ich repertoár a či si s nimi nezahrám večer, čo pre mňa bolo úplne zážitková vec, že len tak prídem a si s niekým zahrám. Tak počas zvukovky s Filipom som sa učil ďalší repertoár a v podstate sme to večer zahrali a vyzeralo to, ako keď sme mali nacvičený program. Ale ty o tom hovoríš ako, že no však mi zavolali, tak ja som sa to akože naučila, večer som to odohral. Ale to je, že neuveriteľná vec o tom, že ti niekto zavolá, že veď bubeník sa nedokáže, očividne sa to dokáže, ale že s tým, že prídem za tebou, že toto si 2-krát, 3-krát, 4-krát pustí a večer mi to zahráš na koncerte, na expe v Dubaji s Janou Kiršner pred proste publikom, že to je že neuveriteľná vec, že takéto niečo vôbec dokážeš. Tak ja som študoval kompozíciu. To sa o mne teda veľakrát nevie. Študoval som kompozíciu u Ivana Bufu, čo bol výborný profesor vysokoškolský a
Pri ňom som sa naučil, ako napísať informáciu do notovej osnovy tak, aby si ju vedel prečítať. Čiže to nebolo, že by som hral z pamäti, ja som si to proste predpripravil. Napísal, ale samozrejme, akože je to trošku umenie napísať to tak, aby si to v reálnom čase zľava doprava vedel prečítať a nepomýlil sa. Takže za to som veľmi vďačný, lebo teraz môj život vyzerá tak, že v pondelok hrám s jednou kapelou, v utorok s druhou, v stredu s treťou, počas toho sa chystám na prípravu so štvrtou a nemám s tým vlastne žiaden problém, nerobí mi to žiaden stres, v podstate môžete mi dneska zavolať a zajtra môžeme spolu si zahrať niekde. To je úplne že fantastické. A do toho ešte striháš aj podcasty. No samozrejme. Ktoré vlastne nahrávame tu u teba v tomto tvojom domácom štúdiu. A musím teda povedať, a to ti teraz ja dám takú referenciu, že Michal striha náš podcast od začiatku, robil nám k nemu aj jingle, robil nám k nemu vlastne aj tie predely, ktoré počujete v tom našom podcaste. A my od začiatku nám nastavil tak vysoko látku, čo sa týka jeho profesionality, že my ako náhle teraz máme nejakú skúsenosť s niekým iným, kto je možno čo i len o trošičku menej dobrý, ako je Michal, tak my to tam hneď cítime a počujeme. Takže chceli sme ti aj povedať, že sme ti veľmi vďačné za to, koľko energie dávaš vôbec do strihania tohoto nášho podcastu, že si to veľmi vážime, že za to veľmi ďakujeme, že to neodflákne, že naozaj sa tomu venuješ, vystrihávaš povedzme aj tie naše veci alebo brepty a že sa snažíš to doladiť a že to tam je počuť, že ten zvuk je naozaj výborný. A pokiaľ to počúva niekto, kto by chcel mať možno vlastný podcast alebo má podcast, ktorý si nahráva a chceli by ste ho len možno zostrihať alebo upraviť, tak určite sa Michalovi ozvite, lebo je v tomto naozaj, že špička tuto u nás na tomto našom Slovensku a ešte to je strašne príjemný človek, s ktorým veľmi radi robíme. Ďakujem. Pre mňa je česť, že môžem spolupracovať na takomto výnimočnom podcaste. No, tak z toho sa tešíme zase aj my. Je ešte niečo, čo by si chcel povedať? Povedz možno nejaký tvoj e-mail alebo niečo, kde si ťa ľudia môžu osloviť. Teda už pochopila som, že môžeme sa s tebou dohodnúť, pokiaľ by sme sa chceli učiť hrať na bicie. Môžeme si vašu kapelu Tuzex objednať na nejaký večierok alebo na nejaký ples alebo na nejakú zábavu alebo team building. A zároveň, pokiaľ by som chcela robiť podcast, tak aj v tom sa ti môžem ozvať. Že ak by ste mali záujem natočiť zvuk do reklamy, tak sa to dá. Ak by ste mali záujem vytvoriť si jingle alebo hymnu pre vašu firmu, tak určite sa na to so svojím tímom viem pozrieť. V každom prípade ozvite sa, dáme si stretnutie, spravíme analýzu, či vám vieme pomôcť a ak budeme, tak veľmi radi sa do toho pustíme. Takže informácie nájdete na www.fedormichal.sk fedormichal.sk a e-mail je info@fedormichal.sk. Super, ďakujem ti, že si tu dnes bol s nami. A ja ďakujem za pozvanie. Čaute. V dnešnom marketingovom tajomstve by som sa chcela tak trošku podeliť o to, že či vôbec potrebujete marketingovú stratégiu, pokiaľ máte svoju firmu, alebo svoj produkt, alebo svoju službu, alebo predávate svoje služby. Pretože častokrát naozaj ľudia za mnou prídu a povedia, ja chcem tú marketingovú stratégiu a očakávajú, že im to vyrieši ako keby ten problém toho ich biznisu. A niekedy to naozaj skončilo nejakou takou konzultáciou a my v prvom momente napríklad aj v Marklabe, keď sedíme s klientom, tak sa pýtame, že dobre, prečo si myslíte, že potrebujete marketingovú stratégiu? To je otázka číslo 1. A druhá, že ak urobíme marketingovú stratégiu, ktorá bude trvať mesiac až 2, lebo naozaj ty, kým zanalizuješ celý ten biznis, konkurenčný trh, potenciál a všetky tieto veci, tak to trvá. Ale že aký máte potom rozpočet váš marketingový ďalej, s ktorým viete každomesačne napríklad operovať. Pretože marketingová stratégia nie je niečo, čo vy si urobíte a to vám zachráni váš biznis, pokiaľ vy nemáte potom ďalej finančné prostriedky na to, aby ste do toho vášho biznisu marketingovo aj investovali. Znamená, že vy ak zainvestujete a poviete si, že chcem marketingovú stratégiu, súčasťou tej marketingovej stratégie je napríklad aj marketingový plán. To znamená, ak mi poviete, že máte na marketing vyčlenené 3 000 eur mesačne, tak súčasťou tej stratégie je aj to, ako tých 3 000 eur mesačne vieme na ten marketing použiť, tak, aby to malo čo najlepšie čísla, aby to čo najviac spĺňalo vaše ciele, ktoré máte nastavené, aby to neboli len vyhodené peniaze do vzduchu. Takže tou druhou otázkou, ktorú si potrebujete zodpovedať, je aj to, že či vôbec do toho marketingu dávate možno toľko financií, koľko by ste mali alebo mohli a čo z toho očakávate. Tá stratégia, ona naozaj môže byť nastavená a je nastavená pre každú firmu úplne inak, pretože každá firma má iné ciele. Niektorá firma má cieľ, že potrebujeme teraz
mať obrovsky silné sociálne siete, lebo to nám prináša zákazníkov a potrebujeme zvyšovať počet ľudí na sociálnych sieťach. Iná firma môže mať za cieľ zvýšenie predajov. Aj to môže byť pokojne cieľ marketingovej stratégie. A tretia môže mať nastavené, že potrebujem teraz väčší brand awareness, potrebujem väčšiu poznateľnosť mojej značky. A to sú 3 rozdielne ciele, na každú sa tá stratégia nastavuje trošičku inak. Ale ak vy naozaj máte len ten v hlave, že dostanem stratégiu a potom už to pôjde samé, tak naozaj nepôjde. A je dobré myslieť na to, že ten marketing je neustály cyklus. A neviete ho robiť 3 mesiace a potom ho na 2 mesiace vypnúť a potom ho znova naštartovať, lebo vy ako keby začínate stále od znova. Takže ak by ste naozaj premýšľali o tom, že ste v nejakom takom bode, kedy už veľmi neviete, čo s tou značkou urobiť a potrebujete napríklad, viete, že potrebujete zvýšiť predaj, potrebujete zvýšiť viditeľnosť vašej značky, potrebujete možno dosiahnuť nejaký iný cieľ, tak tá stratégia môže byť veľmi dobrým krokom, ale je dobre si povedať aj to ale. Ale vás to bude stať potom aj peniaze do toho marketingu a nevyrieši vám to všetko len, že vám niekto povie, že takto to máte urobiť. Zároveň, pokiaľ ste napríklad, že marketingový manažer v nejakej väčšej firme, tak tá marketingová stratégia vie veľmi dobre fungovať ako taký váš štít voči nejakým manažérom alebo majiteľom firiem. A to teraz poviem z vlastnej skúsenosti, pretože pokiaľ vy máte presne stanovený nejaký marketingový plán na celý rok, a rozplánovaný ten váš budget, ktorý dostanete k dispozícii a potom za vami príde majiteľ a povie, že ja by som chcel, keby sme vyskúšali billboardy na budúci mesiac, lebo mne niekto povedal, že billboardy teraz fungujú, tak poďme ich teraz vyskúšať. Vy ak nemáte naplánovaný, že čo budete v rámci toho roka robiť, pokiaľ nemáte ten budget naozaj že rozdelený, tak vy mu nemôžete povedať, že prečo do tých billboardov nemôžete ísť. Vy mu môžete len povedať, že tak dobre, tak to teda vyskúšajme a v konečnom dôsledku to neprinesie nič. Ale pokiaľ vy mu ukážete, že dobre, potrebujem na to extra budget, lebo v stratégii billboardy nemáme. Toto sú KPIčka, ktoré máte odo mňa nastavené, takto ten marketing má vyzerať a keď vy chcete, aby ja som vám, tak ako sme sa dohodli, že za tieto peniaze dodáme toto a tá firma sa posunie tam a tam, tak vy v strede leta nemôžete prísť a povedať mi, že teraz mi tu vyčlente 15 000 eur na billboardy, z budžetu, ktorý neexistuje, alebo že ho mám useknúť niekde inde. Takže naozaj ona môže potom slúžiť aj pre vás ako taký štít voči takýmto nápadom majiteľov alebo tom manažerov, ktoré častokrát prichádzajú vo veľkej miere, pokiaľ robíte marketingového manažera a nie je to teda vaše podnikanie, ale zároveň ona môže slúžiť pre vás ako vyslovene taký navigátor, že kam vy vlastne idete. Pretože pokiaľ máte jasne zadefinovanú stratégiu, kam ako firma sa chcete o rok, o 2, o 3 dostať, aké ciele si chcete naplniť a máte to rozdrobené na menšie, povedzme, že ciele, tak vy sa tam aj dostanete, lebo viete, kam máte ísť. A ak prídu do toho nejaké lákadlá, alebo poďme teraz vyskúšať toto, alebo osloví vás niekto, že či nechcete PR článok si zaplatiť v nejakom médiu, alebo nepríde nejaký influencer, že by chcel s vami nadviazať spoluprácu, vy si viete zodpovedať, že je to v súlade s našou stratégiou, alebo to nie je v súlade s našou stratégiou. A oveľa jednoduchšie robíte aj takéto dennodenné malé rozhodnutia, alebo viete príjmať alebo odmietať príležitosti, ktoré vám v priebehu povedzme toho roka prídu, alebo teda sa naskytnú. Takže takým môjim tajomstvom je, že tá marketingová stratégia je veľmi dobrá a veľmi cenná vec. Napríklad my ich v Marklabe robíme veľmi radi, ja si na tomto úplne ulietam, lebo toto je presne to, čo mňa baví. Pozrieť sa na tú značku, zanalyzovať trh, zanalyzovať ten segment, nájsť tie nástroje, ktoré by dávali zmysel, ale je tam to jedno obrovské ale, na ten marketing potom potrebujete mať vyčlenený aj ten budget. Nekončí to všetko len to marketingovou stratégiou, lebo pokiaľ ju potom neimplementujete a neprevediete do reálu, tak je to len nejaký dokument, ktorý si niekde založíte, dáte si ho do nejakej výročnej správy alebo si ho priložíte do marketingových aktivít, ale ak to potom nezreálnite, tak vám to nejako nepomôže, len vám to zoberie ako keby peniaze. Je to skvelý tip, lebo marketing a stratégia to nie je len jedna kampaň. Tak. Marketingové tajomstvo, ktoré je prepožičané od čínskej predajkyne, ktorá denne dokáže vytržiť na čínskych portáloch počas live streaming predaja aj $200,000. Volá sa Káka, konkrétne, keby ste si chceli popozerať viacej informácií. Tak jej tajomstvo, ktoré dnes chcem zdeliť s vami, je to, že ona súčasne ide z 200 účtov live streaming
na rôznych sociálnych sieťach a až do momentu, kedy jej to zakázali, lebo proste už to vyzeralo tak, že ona už každý deň si pomaly vie kúpiť jeden byt v Singapúre. Takže marketingové tajomstvo, ktoré konkrétne podáva, je to, že ona učí a školí ďalších predajcov už svojou skúsenosťou a zároveň, že pracuje naozaj títo čínsky technologickí giganti, oni majú obrovské dáta o tom, ako sa ľudia správajú, na čo reagujú, ako to má byť vystavané, aby to bolo to predajný stream. A ona naozaj, že vychytala všetky frázy, je tam konkrétna štruktúra, je tam konkrétny vizuál. Tento live selling sa ale aj vyškoľuje, čiže je veľa predajcov, ktorí napríklad vycestujú do Číny, aby zistili, akým spôsobom môžu zapojiť live predaj, napríklad u seba na prevádzke. A teraz si zoberte, že množstvo z vás, majiteľov prevádzok, offlineových nejakých štúdií, salónov a tak ďalej, máte predajcu na predajni, ktorý je fyzicky prítomný a čaká na toho zákazníka, kedy vojde cez dvere. Počas tohto obdobia, kedy čaká, môže vykonávať nejaké činnosti vzhľadom na predajňu, ale teraz si predstavte, že by ste k tomu pridali tú najdôležitejšiu aktivitu, ktorú má vykonávať predajca, a to je, že predávať aj online. V prípade, že nemá, alebo nemôžete si dovoliť viacerých predajcov na predajňu, že jeden sa venuje tomu online predaju, live streamingovému predaju a jeden sa venuje reálnym zákazníkom, tak si myslím, že je to veľmi nevyužitá príležitosť a ľudský kapitál, ktorý vy máte, a určitým školením, ktoré môžete dopriať tomuto zamestnancovi, vlastne jednak, že viete zvýšiť aj hodnotu daného človeka u vás na prevádzke, aj obraty vašej firmy, a reálne ten človek nemusí tráviť ten čas na TikToku a na sociálnych sieťach, ale môže sa venovať zarábaniu pre danú firmu ďalšieho cashu a získavaniu ďalších klientov. A zoberte si, že do prevádzky sa zmestí možno, 100 ľudí, ale váš livestream vie vidieť aj 10 000 ľudí naraz. Nemusíte si hneď zakladať 20 účtov a livestreamovať, ale dnes možno také ponaučenie a taká inšpirácia, ktorá prichádza práve z východu, je tá, že maximalizovať reálneho človeka a škálovať cez online média. A je úplne jedno, či predávate u seba na webe, že máte platformu, kde viete streamovať aj priamo na webe. Napríklad DM Drogerie Markt to tak robia, že majú live streamingy, kde dávajú darčeky, čiže akože je tam určitá odmena, ale sú aj také, že amatérske princípy, napríklad na TikToku alebo na Facebooku, určite ste videli nejaké malé butiky a vedia si krásne na seba upozorniť a krásne predávať. Mne sa veľmi páči, ja sledujem na TikToku jednu... Ona už je pomaly asi aj influencerka, volajú sa Love Luxury, neviem, či si ich niekedy zachytila. Je to predajňa, v podstate je to second hand, ale nie je to second hand, je to s luxusnými kabelkami. Čiže oni majú predajňu, v ktorej predávajú hodinky a luxusné kabelky, ale luxusné kabelky v štýlu, že Kelly a Birkinky a Hermes, ktoré sa pohybujú v 10 000 len za tú jednu kabelku. Ale napríklad Hermes je značka... Hermes je značka, do ktorej ty nemôžeš len tak prísť a povedať, že chcem si kúpiť túto kabelku. Oni majú waiting listy. Musíš tam začať naozaj tým, že kúpiš si niečo, čo je dostupné, potom oni si ťa niekde zapíšu, vedia ťa ako zákazníka a až po nejakom čase, keď máš naozaj nejakú históriu nákupov u nich, si môžeš kúpiť jednu z tých luxusných kabeliek, respektíve zapísať sa na waiting list na jednu z tých kabeliek. Tie waiting listy dokonca fungujú tak, že ty sa tam zapíšeš, oni ti povedia, o 2 roky budeme mať pre vás kabelku, ale ty si nevieš vybrať, akú kabelku ty o tie 2 roky dostaneš, lebo keď zrovna dostaneš kabelku, ktorá je špeciálna limitovaná edícia s krokodílou kožou a ty takú nechceš, tak oni ti dajú možnosť si ju kúpiť alebo si ju nekúpiť, ale takto nejak funguje celý tento biznis. Ja teraz celkom som to začala sledovať, lebo je to výborná investičná príležitosť ináč do týchto kabeliek, pretože ich cena sa zvyšuje každoročne o 15%. Každoročne zvyšuje cena týchto luxusných kabeliek o 15%. To si zober, že aké iné investičné portfólio má takéto možnosti. Takže možno taký pomimo marketingový tip, ale čo som tým chcela povedať, že je jedna predajňa, oni sú v Dubaji a teraz otvorili pobočku aj v Británii. Je tam krásna žena, ktorá ako keby pomáha ľuďom vybrať tieto luxusné kabelky alebo hodinky, ktoré sú z druhej ruky. To znamená, niekto ich mal, priniesol im ich, oni ich samozrejme vedia ocertifikovať, pozrieť, či sú naozaj práve tie kabelky, odkúpiť ich a potom ich predávajú ďalej. A ona ukazuje aj to, že oni to vlastne robia storytellingovo. Znamená, oni samozrejme získajú súhlas zákazníka a príde tam zákazníčka, ktorá príde, dostala som túto kabelku od
bývalého manžela a chcem ju predať, lebo už nechcem, aby mi ju to pripomínalo. A teraz to tam otvoria celú tú krabicu, ukážu tam tú kabelku, povedia, aká je, ona jej povie, áno, vieme ju odkúpiť takto alebo takto. A potom na konci toho videa vlastne, keď sa dohodnú, tak tá predajkyňa ukáže tú kabelku a povie, a túto špeciálnu limitovanú edíciu tejto Birkinky máme teraz u nás na predajni v UK, v Londýne, môžete si ju prísť pozrieť. Pozor, máme ju len v jednom kuse. Pozor, je to špeciálna edícia a naozaj nikde inde ju nezoženiete. To znamená, ženy, a opäť je to taká tá skôr bonitnejšia klientela, ktorá si ich môže dovoliť, tak pre ňu to je naozaj niečo, že aha, tento kúsok chcem a ide. Čiže nie je to úplne ten live selling, taký ako je to v tej Číne, ale je to taký trošičku iný, kde sú zapojené aj tie emócie. Naozaj nie je to fast fashion, ale je to skôr niečo investičné, hodnotné. A robí to veľmi dobre, pretože ona si týmto dokázala odpromovať to, že majú ten obchod, kam ty si vieš ísť pozrieť, to, že si tam prilákali ľudí, ktorí zrazu vedia, že majú možnosť odpredať tie svoje luxusné kabelky, ktoré už možno nepotrebujú, nechcú alebo chcú nejaké iné. A tým, že oni rozprávajú tie príbehy tých zákazníčok, tak tam máš vlastne všetko. Máš tam emóciu, máš tam príbeh, máš tam ten produkt, ale nie je toto sellingové, že toto je kabelka, ktorú teraz máme na predaji, stojí $25,000 a nájdete ju v Londýne. Ale je to, že táto žena ju priniesla sem, pretože ju dostala od svojho bývalého milenca, ktorý, ja neviem, ju podviedol a ona sa jej teraz chce zbaviť. A teraz vy si ju môžete, hej, že máš tam ten príbeh za tým. A je to hrozne pekné, je to hrozne zaujímavé a toto sa mi veľmi páči v takomto online priestore. Ja by som si takú kabelku nekúpila, lebo má zlú karmu. Určite. S vami bola Veron a Tami a tešíme sa, že aj vy ste boli s nami a že sa znovu raz stretneme a vypočujete si nový diel podcastu Marketingové tajomstvá. Práve ste počúvali podcast Marketingové tajomstvá s Veron a Tami. Všetky užitočné informácie nájdete v popise a na webe www.marketingovetajomstva.sk. Nechajte nám svoj aktívny e-mail a staňte sa súčasťou podnikateľskej komunity.